tejto časti si ukážeme, ako napojiť dokončené rukávy a telo dokopy, aby sme ďalej mohli pokračovať, štrikovať v celku až ku krku. Čiže znovu sa vrátime k percentám na chvíľku. Ja som si na začiatku tejto série videí vypočítala, že 100%, čiže môj obvod tejto hlavnej časti je 120 očiek. Znovu sa vrátime k percentám, čiže 8% vlastne potrebujeme na tieto časti, ktoré sa budú vlastne pod pazuchami dokopy zošívať. 8% na jednom rukáve, 8% na hlavnej časti a z opačnej strany takisto 8% na hlavnej časti a 8% na rukáve, ktoré nám budú voľne visieť, pokiaľ my budeme ďalej do kruhu, ako to ukazujem na to obrázku, štrikovať. Čiže tu na je tých 8%. Som si vypočítala, že 8% z mojich 120 očiek vlastne 120 x 0,08, čo mi vyšlo 9,6 očiek, zaokrúhlila som si to na 10. 10 očiek som si teda navliekla presne v strede. Tu nás si to ukazujeme na rukáve, tam, kde sa nám vlastne menil riadok, kde sme prechádzali z jedného riadka na druhý. Mám označovač, to je môj stred, kde som vlastne aj rozširovala. Tu na to je vidieť rozširovanie rukáva. A táto časť vlastne bude pri tele, čiže najmenej viditeľná na svetri. A tých 10 očiek som teda rozpočítala 5 na jednej strane označovača, čo je vlastne začiatok nového riadka, a 5 na jeho druhej strane. A týchto 10 očiek mi tu teraz bude sedieť, až kým nedokončím celý sveter a na konci sa už len zošijú spolu s 10 očkami na svetri. Zvyšné očka v mojom prípade 30, keďže som rozšírila z 26 na 40 očiek tento rukáv. 10 očiek, tých 8% som hodila na osobitnú ihlicu. Môžete si to hodiť tiež na nitku, ak nemáte toľko káblikových ihlíc. Ja som si to radšej hodila na káblikovú, pretože očka lepšie držia na káblikovej ihlice. Ak si to dáte na nitku, je veľmi ťažké ich potom vytiahnuť naspäť na ihlicu, keď ich potrebujete. Čiže ja som si tu, ako vidíte, na ďalšiu ihlicu nahodila tie ostatné očka, s ktorými budem ďalej pracovať, a vlnu som odstrihla na konci tohto rukávu. Takisto na druhom rukáve, ináč je úplne jedno, ktorý je ľavý a ktorý je pravý, oni sú obidva identické, akurát si musíte dať pozor, že ich pekne k telu priložíme s tou časťou, kde sme rozširovali, aby ju vlastne nebolo vidieť. A tu som si takisto nahodila 10 očiek, 5 z jednej strany označovača, 5 z druhej strany označovača, zvyšok som dala na ďalšiu ihlicu, takže to máme pripravené. A sveter tiež už by ste mali vedieť, ktorú stranu chcete prednú a ktorú chcete ako zadnú. Znovu označovač v tejto časti označuje začiatok nového riadka. Dala som si aj druhý označovač, ktorý mi označuje presne polovicu očiek, čiže 60 očiek zadná strana, 60 očiek predná strana z mojich 120 očiek. Takto by ste si mali na polovicu rozdeliť. A tiež vidíte tam, kde sa mi mení z jedného riadka na druhý, vzýšla takáto čiarka, a preto ju chcem mať znovu na boku a nie niekde v strede, a odtiaľ to budem začínať. Takže poďme spájať. Čo teraz musím urobiť? Toto je moja predná strana. Na zadnej strane som si prihodila zo pár krátkych riadkov, ktoré si vysvetľujeme v inom videu. Čiže ak chcete mať zadnú časť svetra dlhšiu ako prednú, tak treba sem tam každých 10 cm pridať 2-3 riadky
2-3 krátke riadky, ktoré sú v tom videu vysvetlené ako na nich. Čiže moja zadná časť už je teraz trošilinku dlhšia od prednej časti. A začínam teraz od vlastne ľavého ramena, budem pokračovať cez prednú časť a už štrikujem 5 očiek po označovači, čiže tu na tiež by sme mali mať 10 očiek, ktoré nám ostanú visieť na ihlici a ďalej s nimi pracovať nebudeme. Čiže ja budem štrikovať v mojom prípade hladko po 5. očko po označovači a v tomto bode 10 sa vrátim naspäť ku tým 10 očkám a nahodím ich na nitku alebo na zicherku, na ďalšiu ihlicu a tak ďalej. Čiže poďme na to. Štrikujeme normálne hladko. Takže vidíme, dostala som sa na 5. očko za označovačom, čiže pod pravou pazuchou. Tu som sa doštrikovala, vlnu tu stále mám a prehodím teraz tých 10 očiek, ktoré som už uštrikovala, na ihlu s nitkou alebo na ihlicu. To na vás, na čo sa vám to lepšie nechá. 5 aj s označovačom. 6, 7, 8, 9, 10. Čiže 10 očiek mi tu ostane takto voľne visieť na nitke. A ja ďalej pokračujem v zadnej časti a štrikujem hladko až k vlastne 5 očkám po označovači. Na opačnej strane, kde znovu 5 očiek z jednej strany označovača, 5 očiek z druhej strany označovača nahodím takisto na nitku. Takže som teraz na opačnej strane, vidíme tu nám visí 10 očiek už na nitke. Vidíte, kde je moja kábliková ihlica. 10 očiek mimo. Dostala som sa na opačnú stranu, čiže toto začínam nový riadok predná strana. Mám tu 5 očiek, ktoré si znovu prehodím na nitku, čiže 5 z jednej strany označovača a 5 z druhej, aby boli pekne, presne pod pazuchou. S tým označovačom to prehodíme, prečo nie, ukáže nám to presne stred. Raz, 2, 3, 4, 5. Čiže už aj tieto očká nám sedia pekne osobitne na nitke. My sa zase dostávame na prednú časť svetra a teraz príde na rad spájanie. Preštrikujem sa až po túto nitku. V mojom prípade tento riadok bude obratko. Ale nepôjdem ďalej dookola, prehodím si, preštrikujem tieto očká, ktoré mám na tejto ihlici, nie tých 10, ktoré budú pod pazuchou, na moju ihlicu tu na, keď sa dostanem ku tejto časti, ukážeme si ako na to. Takže vidíme, mám už len jedno očko pred navlečenými očkami na nitku, ktoré si už štrikujem obratko, lebo tento riadok, ten môj vzor to odo mňa vyžaduje. A teraz si tu umiestním aj označovač. Tento označovač bude veľmi dôležitý
keď budeme neskôr zužovať okolo pliec. Teraz si beriem môj pravý rukav. Znovu týchto 10 očiek nechávam vysieť, s nimi nerobím nič, ale začnem preštrikovávať rukav na moju hlavnú ihlicu, čiže z hlavnú ihlicu, tú druhú časť momentálne nerobím nič, ale začnem štrikovať rukav z tejto ľavej ihlice, preto je to jednoduchšie takto, než keď máte vlastne očka na nitke. A tieto ja štrikujem hladko, pretože rukav mám celý hladko, mám trošku iným spôsobom, pritiahneme poriadne tých prvých pár očiek, aby tam nebola veľká medzera. A preštrikujem sa okolo rukávu a vrátim sa vlastne zo zadu ku zadnej časti svetra. Ako vidíme, rukav som preštrikovala na ihlicu, na tú hlavnú ihlicu, zvyšnú ihlica, na ktorej vlastne rukav visel, tu môžem odhodiť. A teraz sa ideme ku zadnej časti, vidíme, tu je tých 10 očiek z hlavnej časti svetra a tu mi visí 10 očiek z rukáva, ktoré sa neskôr vlastne zošijú pod pazuchami, čiže my ideme znovu do kruhu, vrátime sa ku zadnej časti svetra, tu mi tá nitka ešte trčí z rukáva, tam ju na spodok, aby nám nezavadzala. A vrátim sa pekne ku zadnej časti svetra, ešte nezabudnem hodiť označovač, ktorý zase bude dôležitý pri zužovaní. A pokračujem môjim obratkom na zadnej časti svetra, lebo taký mám vzor. Vy pokračujete vzor, aký máte. A takto sa prepracujem ku poslednému očku na zadnej časti svetra, čiže znovu, kde mám nitku 10 očiek a tam budeme napájať náš ľavý rukav. Takže vidíme náš pravý rukav, už je pekne na ihlici nahodený, tých 10 očiek nám tu visí na nitke a na druhej ihlici pekne stred. Máme označovač, kde je začiatok svetra a kde je začiatok rukáva, takisto na opačnej strane. Teraz som sa dostala ku môjmu ľavému rukávu, tu mám 10 očiek, ktoré mi visia na ihlici a znovu zoberieme rukav, nie tento, tento nám tam už visí, ale druhý rukav, kde vlastne mám znovu 10 očiek už osobitne na jednej ihlici, aj so stredom, aj s odstrihnutou nitkou a zvyšok nás tu čaká na uštrikovanie, na prehodenie vlastne na tú hlavnú ihlicu, na ktorej sa bude všetko odteraz štrikovať. Čiže rukav, hlavná ihlica, nitka z hlavnej ihlice a ideme na to. Preštrikujem znovu, ja mám zase všetko hladko, rukav preštrikujem k telu, k hlavnej časti a takto sa dostanem, preštrikujem všetky na hlavnú ihlicu a dostanem sa vlastne na začiatok svetra, zabudla som tu ešte hodiť označovač, čo sa dá rýchlo napraviť. Ten je veľmi dôležitý, keď budeme zužovať. Čiže hodím si ho tu, preštrikujem celý rukav späť a spojím s naším začiatkom vlastne, kde si hodím označovať tiež. A potom si ukážeme, čo ďalej. Takže som sa dostala ku mojej hlavnej ihlici, už mám len tieto dve v rukách, žiadne iné ihlice. Nahodila som si znovu označovač, označuje mi koniec rukávu a začiatok vlastne prednej časti. A na schvál som si ho dala inej farby, ten označovač, aby mi taktiež označoval aj začiatok riadka, pretože tu mi začína nový riadok, ktorý by som vlastne mala v tomto prípade pre mňa štrikovať celý hladko. Čiže už si len spojím tú prednú časť svetra s ľavým rukavom. Snažím sa pritiahnuť, aby sa mi tam neurobil veľmi veľká medzera a diera.
A takto uštrikujem zo pár očiek hladko. A ukážeme si to teraz, ako to vyzerá. Čiže vidíme môj pravý rukav, diera, pravý rukav a hlavná časť tela a môj ľavý rukav, toto je predná časť a tu mám dieru vlastne. Týchto 10 očiek sa na konci, keď sa celý sveter dokončí, zošije dokopy a to je vlastne celé zošívanie, ktoré musíte na tomto svetri robiť. 20 očiek zošiť dokopy, čo je podľa mňa úplne úžasné. Takýmto systémom teraz budeme bez zužovania zatiaľ pokračovať asi 2,5 cm, čiže budem štrikovať do kruhu ako keby nič, ako predtým 2,5 cm a potom sa k vám vrátim, aby sme si ukázali, ako začneme postupne zužovať, aby sme sa dostali cez plecia ku krku.